Tak ja vás zdravím opäť pri ďalšom videu na kanáli Fasting Fit. Dnes sa budeme zaoberať témou cholesterolu. Čo je to cholesterol? Vysvetlím vám nejaké veci, o ktorých ste možno aj nevedeli, možno aj viete, ale myslím si, že veľa ľudí nepozná až tak cholesterol, čo obsahuje skôr bielkoviny, sacharidy a tuky sú také známejšie ako práve tento cholesterol. No a prvá otázka, teda základná otázka, čo je to ten cholesterol? Cholesterol je teda tuk, ktorý sa nachádza v každej bunke ľudského tela. Tvorí sa v pečeni a je nevyhnutný na normálne fungovanie organizmu. Ak sa ho však v krvi nahromadí priveľa, vznikajú problémy, napríklad ischemická choroba srdca. Súvislosť medzi stravou, cholesterolom a stavom srdca a ciev je však zložitejšia, ako sme si mysleli. Teraz vám niečo nakreslím vám cholesterol v strave, akú má cholesterol v strave, či je potrebný, alebo ako to vlastne funguje. No, cholesterol v strave. Ľudia si všetok potrebný cholesterol vytvoria v pečení, ďalší však získajú priamo z potravín, ktoré sú, ako sú vajcia či mäso, alebo následkom jeho zvýšenej tvorby v pečení. Tu u niektorých osôb navodzuje príjem nasýtených mastných kyselín, nenasýtených mastných kyselín či určitých sacharidov. No a keby sme to mali zobrať ako 100%, keď rozdelíme, tak pečeň si berie, z pečene je cholesterol 67 až 75%, no a zo stravy je 25 až 33%. No a tento náš cholesterol sa rozdeľuje na LDL, teda zlý cholesterol, a HDL je nejaký dobrý cholesterol. Zlý cholesterol je teda zvýšená hladina LDL v krvi vedie v tvorbe plakov, ktoré sú plné cholesterolu. Zužujú priesvit tepien a znižujú krvný tlak. Ak plak praskne, vznikne krvná zrazenina, ktorá zablokuje prívod krvi. Že vidíte, že zlý cholesterol je naozaj zlý, že blokuje prívod krvi a môže vzniknúť krvná zrazenina. Ale zase ten dobrý cholesterol, HDL cholesterol, transportuje nadbytok cholesterolu z buniek, teda krvi a plakov naspäť do pečene. Jeho vysoká hladina svedčí o tom, že sa odstraňuje viac cholesterolu a tvorba plakov sa spomaluje. Takže ten LDL cholesterol teda vytvára ten plak v tých cievach a ten HDL cholesterol vlastne berie tie plaky, odnáša ten cholesterol z plaku a prenáša ho zase do pečene. No a pečeň premieňa nadbytok cholesterolu na žlčové kyseliny, ktoré recykluje alebo vylučuje. Takže pečeň je v tomto veľmi dobrý orgán a nielen v tomto, ale vo viacerých veciach. Takže pečeň to pekne všetko sfiltruje, premieňa nadbytok cholesterolu na žlčové kyseliny. No a tento náš cholesterol je potrebný, mám aj nejakú dôležitú látku, je potrebný na tvorbu niektorých hormónov, ako napríklad vitamín D a žlčových kyselín, ktoré patria medzi traviace šťavy. Okrem toho udržiava bunkové membrány pružné a pevné. Pečenie reguluje hladinu cholesterolu v krvi bez ohľadu na jeho príjem v strave. Ak ľudia konzumujú nadmerné množstvo určitých potravín, tvorí sa im v tomto orgáne priveľa cholesterolu. Takže nie nadarmo sa hovorí, že všetko s mierou. Takže aj nadmerné množstvo potravín, teda ak zjete moc alebo sa prejedáte, tak aj to určite spôsobuje v orgáne priveľa cholesterolu a nielen cholesterolu, ale aj veľa iných vecí, ktoré pribúdajú vlastne tuky, ste obézní, horšie sa hýbete, máte horšiu, skôr sa zadýchate, menej vydržíte, keď idete niekde na prechádzku a tak ďalej a tak ďalej. Takže odporúčam určite všetko s mierou. No a to by bolo v stručnosti k cholesterolu zatiaľ asi všetko. V nasledujúcom videu, tak ako vždy hovorím na konci videa, čo bude v nasledujúcom videu, takže už sa budeme venovať vitamínom, potom to budú zase nejaké minerály a tak ďalej, takže už prejdeme k takým veciam, ktorým budete zase možno viac chápať a ktoré budú také viacej užitočné na sledovanie, aj keď doteraz, čo som všetko spomenul vo videách, bolo myslím, že dosť užitočné a verím, že ste sa z toho poučili. Môžete mi kľudne napísať do komentáru, čo vám dalo najviac z týchto videí alebo práve z tohto videa.
Takže ďalšie video bude video ohľadne vitamínov, potom prejdeme zase ďalej k minerálom, ale ak ste do toho pozerali až sem, tak už viete vlastne dve témy videa. Ak sa mi video páčilo, ďakujem za like, ďakujem za odber, ak ho ešte nemáte. Ak by ste sa chceli niečo spýtať ohľadne cholesterolu, ale aj iných vecí, určite odporúčam do komentáru napísať. No a my sa vidíme späť pri ďalšom videu už o pár dní. Ahojte.